Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Najnovšia štúdia, títo vedci, tí sa narobia, teda vám poviem, zistila, že ženy dajú s väčšou pravdepodobnosťou svoje telefónne číslo tomu mužovi, ktorý má v rukách gitaru. Neviem, prečo mi je to smiešné, ale je mi to trochu smiešné. Ale teda poprosím potom vás všetkých, aby ste sa aj vy k tomu vyjadrili, či na to môže byť kúsok pravdy, alebo nie. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. Tak ja neviem, ako ženy, ja určite... Nedávam číslo, ale dávam nejaké drobné, keď vidím niekoho s gitarou. To je taký prirodzený tento. Minule tiež som tak dal Jožovi Rážovi. Ale čo som chcel povedať je, že čo viem, že ten okamih, kedy vám určite žena číslo nedá, je keď máte v ruke tzv. Gitarový hamburger. Neviem, či to poznáte. Nie. Gitarový hamburger, ale už ste to všetci zažili, že to je normálny hamburger, ale no. Keď do neho zahryzneš, tak ti ten kečup a ty začneš, že... A vtedy už nečakaj ani číslo, ani... Áno. Jej, toto je dobré. Ale ja keď vidím teba, jak teraz toto si robil, tak ja o tebe viem, že ty si, kedy si chcel byť gitarista, aj si začal chodiť na gitaru, chodil do ľudovej školy umenia, ale potom ho vyhodili po prvej hodine, lebo si zle vysvetlil zadanie a teraz si precvičíme prstovú techniku. Ja si občas pripadám ako gitara. Toto je osobné, to naozaj akože... Ale to čo robíš teraz? To čo robíš teraz? Pre Boha. Si nebudeš brať do huby moje prsty, kamaráta. Milí priatelia, a toto bolo odovzdávanie Oscarov na Slovensku. Že? Len teda nemám... Mišo, toto si... Ale si sa zlákol trošku. Ale možno tvoje prsty by si mohol dať do huby. Trošku si sa ale prelákol teraz. Si dávaj pozor, že čo ho nepoznáš. No. Ani sošku nemá nič. Fakt, nebe prsty do huby, tie patria inde. Tie patria do rukavíc. Prsty. Poďme ďalej pre Boha živého.